Zemetrasenie na Haiti, ktoré zasiahlo západnú časť karibského ostrova Hispaniola 12. januára 2010, zničilo nielen tisícky obytných domov, ale prakticky všetky štátne budovy a úrady, vrátane katedrály, prezidentského paláca, škôl a nemocníc. Jedna veľká klinika ale akoby zázrakom zostala stáť. Mali sme obrovské šťastie, že to budova našej nemocnice vydržala. Tie drobné škody sme nechali tak ako spomienku a na pamiatku tých, ktorí zomreli. A hoci sa špecializujeme na pomoc deťom, po zemetrasení sme ošetrili všetkých, ktorí potrebovali pomoc, alebo skôr tých, ktorých sme z kapacitných dôvodov stihli a vládali ošetriť. Na našej záhrade vyrástlo stanové mestečko, kde pôsobili lekári z celého sveta. Boli tu aj ľudia zo Slovenska, za čo im ešte raz ďakujeme. Do tých stanov sme ukladali ľudí, ktorí boli predtým pod otvoreným nebom. A za infúzne stojany im slúžili stromy v parku alebo palmy. Hej, takže tam sa zavesili infúzia, tá posteľ sa nejako tak manévrovala na kolieskach po ten krík alebo po ten strom, aby tam bol nejaký tieň. Potom druhý deň sme rozpestierali plachty proti slnku a tretí deň už sme dávali tých pacientov do stanov na naše nosítka, ktoré nám dalo ministerstvo vnútra a gabčíkovskí záchranári rozvinuli tam 4 stany. Sme boli v podstate schopní operovať jednu paralelnú nemocnicu. Nemocnicu založil Rick Frechet, ktorý žije na Haiti už viac ako 25 rokov. Prvú nemocnicu tu na Haiti sme začali stavať už v roku 1990. Tu žiaľ zničilo zemetrasenie. Táto bola druhá v poradí a otvorili sme ju v roku 2007, teda 3 roky pred zemetrasením. A to bolo šťastie, lebo je lepšia a komfortnejšia. V tejto oblasti patrí k najväčším a najlepšie vybaveným. Príchodom stoviek humanitárnych organizácií a lekárov z celého sveta sa na Haiti krátko po zemetrasení výrazne zlepšila kvalita poskytovanej zdravotnej starostlivosti. Domácim lekárom sa to však neskôr veľmi nepáčilo. Po roku, dokonca to bolo v Lancete opublikované, po roku bol štrajk miestnych lekárov, ktorí tvrdili, že tá humanitárna katastrofa im prakticky zničila ich biznis. Hej, pretože všetci pacienti chodili zadarmo do tých humanitárnych nemocníc a kliník, to je jasné. Hej. Takže to bola taká paradoxná situácia. Dnes je situácia iná. Väčšina humanitárnych organizácií opustila krajinu a za ošetrenie si ľudia väčšinou platia. To znamená, že väčšina domácich na lekára a lieky nemá peniaze. Výnimkou je práve klinika Ricka Frecheta. U nás ľudia za zdravotnú starostlivosť platia len toľko, koľko si môžu dovoliť. Tí, čo nemajú žiadne peniaze, neplatia nič. Našou úlohou je zohnať peniaze na to, aby táto nemocnica fungovala. Zatiaľ sa nám to darí vďaka sponzorom, grantom a rôznym zbierkam. Nemocnica Ricka Frecheta sa stará nielen o pacientov, ale aj o deti, ktoré prišli počas zemetrasenia o svojich rodičov. Klinika má dokonca aj svoju vlastnú farmu. Pestujeme napríklad banány, ale aj iné tropické ovocie. Chováme tu ryby, ale aj sliepky, ktoré nám denne znášajú vajíčka. No a táto na prvý pohľad nenápadná farma ročne vyprodukuje viac ako 50 000 rýb. V týchto podmienkach sa najlepšie darí tilapiám. Jedlom zásobujeme najmä naše nemocnice, školy a internáty, kde sú deti, ktoré prišli počas zemetrasenia o celé svoje rodiny. Naši zamestnanci majú navyše možnosť kúpiť si od nás to, čo potrebujú za špeciálne ceny. Vďaka tejto farme je naša organizácia naozaj nezávislá a sebestačná. Rick Frechet je síce Američan, ale na Haiti žije viac ako 25 rokov. Dôverne pozná všetky problémy a preto vie, čo treba robiť, aby táto krajina opäť fungovala. Kde začať? Ľudia potrebujú prácu, to je najdôležitejšie a to je aj to, o čo sa snažíme aj my. Dať ľuďom prácu. Všetci naši zamestnanci sú Haťania. Momentálne máme otvorených 17 rôznych programov a pracuje pre nás viac ako 1600 ľudí. Prevádzkujeme 30 škôl, 3 nemocnice. Práca Ricka Frecheta je tak ukážkovým príkladom toho, ako by mala vyzerať pomoc pre túto ťažko skúšanú krajinu.